Zučači, kámo, zdravičko, tu na nové videjko je. Jaj. Ak dobre počítam, dneska, počkaj, ešte nastavím pre mikrofón. Tak, dneska by to mali byť Raptory. No, poďme variť. Ak si dobre pamätám, yes. Čekuj toto, hej. Koho ti to pripomína? Napíš mi do komentáru. To je najtmavšia modrá, že? No hej, táto. Tak aj keď to ma trošku štve, by som si tam vedel predstaviť takú úplne tmavú už. A to nie je nejaká modrá. Aj keď toto je skôr blue, že? Jo. OK. Tak. No a kam to pojeme? East Plants. North. Pojeme sem. Deň. Yes. Teraz je iba jedna možnosť, že buď vychádza slnko, alebo zapadá. A to rýchlo zistíme. Tam je západ, tam je východ. A toto je... Počkaj, musím sa ísť kúknúť, že kde to slnko je približne. Slnko je tam, to znamená, že... Skôr... Ja neviem, on je presne... Toto hra si proste robí čo chce, nevadí. Nejaké mäso by sa hodilo. Nie je tu nič? Nie. Nevadí. Dáme naše videnie. A skúsime tu pobehať a nájsť tu niečo. Keď už sme pri tom, chce toto a toto. Dúfam, že som dal ten správny. Nečítam to už moc. Počkaj, však môžem si to kúknuť. Jo. Je to správny. Tu fakt nikto nič neulovil, no mne je zle. Som zvedavý, že či tu počkaj, aký je vlastne ten raptor veľký, keď je dospelý? No, taký jak človek približne. Okidoki. Som celku urovený. Lebo, ježišmaria, a neviem, či si neviem vydať toto video, že do 0:0. Lebo každé video vychádza o 0:0, na ďalší deň si to tak prednahrávam, dajme tomu. Joj, to som omylom vyskočil. Lebo cez deň potrebujem robiť veci. Aj do školy, aj pomáhať a podobne. To je asi logické celkom. Skúsme ísť pozrieť to pobrežie. Či tu nenájdem čírov náhodou korytnačku nejakú. To by bol celkom dobrý začiatok. Sa nažerem a dúfam, že prežijem. Víš jak. To je celkom pekné. Jo. Máme na hľadačík. Čo na druhej strane tohoto? To som ešte asi životne nebol.
Myslíte, že by tam mohol byť? Tam sú možno tie bažiny také, ktoré som hral za krokodíla. To krokodíla by som ešte raz dal určite, lebo to bol biggest fail reálne. Biggest. Ale tento uteká normálne. Fú, no, toto už nie sú párky. Toto už sú také klobásy poriadne. Jo. Jo, to je raptor, tak možno budeme kamaráši. Alebo hera? Jo, to je hera. Je sráč, on teraz spie po mne. Takto sa to robí, necháš ostatných robiť prácu a potom sa napapáš. Zapnem ešte rýchlo nočné videnie, aby som ho tam videl, no vidím ho tam pekne krásne. Inde nikto nesleduje? Nie, potka. Hehehehe, boj. No poďte si. To není on, to je nejaký, to bol nejaký iný, podľa mňa. Ten bol taký malý, počkaj, koľko má percent už? 14, ty ideš tiež celkom rýchlo. Takto sa to hrá. Jam. Kamo, korytnačka, jaká výživná? Čo si mi dala? 007, takže nejaké sacharidy to dáva predsa len. Takže, very good weather. A hráme sa ďalej. Rozmýšľam, že by som skúsil toho chlapca skočiť ešte, lenže keď už sme pri tom, tak som si vlastne uvedomil, že my nemáme anglickú klávesnicu, takže keby chceme, tak ani nemôžeme ísť s niekým, že do týmu. Ale už máme, takže pohodka. To je špica. Celkom veľký ping, keď sa kúkneš na ten tieň. Nevadí. Mám plný žalúdok. Ale keď už sme pri tom, tak ja môžem urobiť toto, čakaj. Spodem napiť aj tak potom ďalej, ja chcem sa vygrcať. By som mal zvládnuť, ešte zo pár glugov. No poď prosím. Makaj. Výborne. To je čo, kámo, to je six head gameplay. Ale moc sa to neodporúča robiť teraz kvôli tej vode. Ale viem, kde sa dostanem k vode, takže som v pohode. Kámo, ale tie zvuky dobre, Jaký sa zväčšil, videl si? Som otrávený solou asi. To nevadí.
Sa rýchlo nažerem. Toto je masívna korytnačka. To nie je tie, ktoré som za Carnotaura dostával. Toto je masívny kus, chápeš? Toto je cápek poriadny. Toto je mastodont medzi korytnačkami. On podľa mňa mal v sebe ďalších 100 korytnačiek. Počkaj, jak to, že mi zasklesol hunger? Prečo som sa vygrcal? Toto musím akože vyspať? No tak akože, však ja to tu počilujem. Už mi na tom robia muchy. Ja už asi vidím tam ten limit proste, ktorý ten môže prekročiť. No tak to nič, tak to počkaj. Tak to idem rýchlo dojesť toto. A to idem sa tam hore napiť vody. Ako mám z tohto? 1% aj, tak toto mi nepridáva tie korytnačky nič. Som mal ešte z začiatku. Ale aspoň nie som hladný. Počkaj, dám si ten grab teda. No ešte jeden rýchlo. No daj ho. No a to si bereme na cestu. Teraz musím si ísť hore napiť. Ešte že viem, kade to je. Ten meso to mám v papule jak nejakého bimbása. Teraz by som celkom podcenil, keby ma nikto nezabil cestou. Toto asi nepreskočím, či? Preskočím. Bože, ja som jaký skokan. Kamože, ja som mal robiť parkour v tejto hre a nie tu loviť korytnačky. To je jedno. Dúfam, že mi dovtedy nedojde stamina. Lebo stamina je celkom akože zabijak za raptorov, keď ju nemáš. Tu zase lietajúce mŕtky, že? Že sú to oni? Jo. To už si pamätám za heru, jak ma klovla. Takže také to robilo. Niečo také, na taký spôsob. Ja som sa zase vygrcal. No, mne je zle. No tak ja sa poviem napiť. Neviem, čo mám robiť. To mám jak akože zbaviť sa tejto otravy. Asi to mám akože prepiť. Tak v realite. Nevadí. Tu niekde by mal byť jazierko, pokiaľ sa nemýlim. Tady je to. No josky terasky. Dúfam, že ma tu nikto nezabije. Nebuďte na mňa zlí. Aha, tu vidím felaka. To ma ešte viac prináša k tomu, že asi ma tu niekto fakt zabije. Nevidím za seba Toma série. OK, they're good. Tu neviem tu o žiadnej inej vodnej ploche. Takto nejak vyzerá infarkt, kámo. Čo si blázon? Už som aj neplodný. To je strašné. Tu je niekde fresh meat, tu vidím.
Slepice! Slepice! Slepice? Kamo? Čo si blázol? Tak oni tu fakt sú sliepky. Môžeš to zjesť? No hurá. Skúsim napísať do chatu, že či sa môžem napiť. Možno by ma to mohol zachrániť. Toto prkno. Keby tu idem sa napiť takto. Fajty? No poď. No poď. What? Haló? Ovládanie. No som zvedavý. Nie, ja som nemal staminu. Bro. A tu je ten delay na to, že sa to môžem spawnúť rovno aj zo zabiť. To je mŕtka. Né. Tak skúsim tu šťastie, tu by sa to mohlo tiež dať, to je pekná rieka. Nič tu není, výborne. O, super. Na, u, a, i, na, i, u, na, u, i, a, i. Áno, kámo, takto nejak vyzerá, že autizmus úplný. V prevedení, kámo. Nevadí. Ja si myslím, že zatiaľ akože najviac zaživný gameplay za toho Raptora a možno dáme aj viac častí ako len túto jednu s ním. Lebo to už som bol v tej fáze dvojky, to už som videl, ale to nevadí. Skúsil by som sa dostať raz, dva, tri, no chcel by som byť až v tej štvorke, no ale to neviem, či sa mi podarí. Za toho Raptora by som chcel vyskúšať tých fucking 100%, no. No ale potrebujem čichať, meso nejaké tu potrebujem dať.
Nevadí. Toto je to, skúsim sa dostať tam na tú lúku. To by actually nebolo zle. Keby sa mi podarí zabiť toho oného. Čo to bolo, ani neviem. To je bola hera, že to bol ten Dilophosaurus. Ja som zabral, že nie som hera. Dobre, jeb na to, prosím ťa. Ďakujem. Aha. Check this out, little Nagari. To není fér. Ja už som ho videl. To bola hera, on určite vylezol niekde na nejaký strom. A sakra. Nech sa zadrhne. Tak poďme po chodníku. Aha. Jo, počkaj. Je. Som sa zlákol. Už by ma teammate, asi som poviem nemal skočiť. Čo už? Toto sa nedá jesť? Come on, kde si? Tak ty si jak dobre usral. To bol riadne deep. Čavo vzadu to... Čo za prd dal? A keď už som tu, tak sa napijem. Dobre, toto není voda. Čo si blázon? To sú hery, že? What? Čo som na nich? To je grupa her, to nemám šancu. Ale tu si fakt niekto usral. Ahoj, tu sú nejaké mŕtvoly. Tak to si dám. Za to ma hada nikto nezožere. No aj keď, čo ty vieš?
Čo tu bolo za grgy a prdy? No aj toto akože... Máš únik vetrov? Však sa tu chvé listie z toho. Kamo, takto zniem, keď som hladný. Ale akože v realite. Není to vlastne náhodou môj druh? Toto, čo tu žerem? Že ma to trochu zbláznilo? To je jedno asi. Poviem si, že teraz aj s proteínou. Či sa... hej, to sú proteíny, toto S-ko. Sigma boy! Kamo, máme kamoša, let's fucking go. Tak toto bude, že... Dokým nezomriem. Ale videl si toho dupotajka tam, akože pobehovať, to čo bolo? Kde je môj Sigma boy? Máme Sigma boy. Don't worry, my little friend. Kde je Sigma boy? On ho žere. O nie, Sigma boy. O nie, Sigma boy. Sigma boy je mŕtvý. Som sa na neho vykašľal, no poď. Poskoč si po mne, ja sa na teba prisajem. Yabba-dabba-doo-up-up-a-doo. Yabba-dabba-doo-up-a-ka-ka-doo. Yabba-dabba-doo-up-ka-ka-doo. Yabba-dabba-doo-up-ka-ka-doo. Však ma nenaháňa teraz ten druhý, čo som tu videl behať pod sebou. To je pes! Ja som bol crouchnutý a ja som na ňo nemohol skočiť. Mne je zle, bráško, no mne je zle. Aj keď myslím, že toto by stačilo. Toto by určite stačilo krásnych 28 minút, bráško, reálne. Čo viac si môžeš prijať? Čo viac si môžeš prijať? Dáme to takto, dáme to takto. Teraz ma chvíľu není vidieť. Na 2. Rozlúčime sa takto pekne krásne na konci videjka. Dal by som ho ešte raz. Určite mi napíš do komentáru, či chceš vidieť hrať ešte raz oného Omniraptora, či čo to za ktorého matera bolo. Neviem čo je ďalšie, ale poďme do poradia a keď skončíme v Sonymi, Carnivormi, tak určite dáme Omniraptora ešte raz. Dáme Omniraptora... Pipio pente titala kuta sa. Dobre, no more. Dáme Omniraptora určite ešte raz a skúsim ho dať až na 100%. To je cieľ a verím, že ho splníme.